Ahojte ľudia, ahojte fanúšikovia. Sme tu dneska aj s mojím kamarátom Robertom Winterom a sme práve na tom mieste, kde sa strašná nehoda stala, kde vlastne ten vodič zrazil, tuším, 5 ľudí, to bolo, čo zomrelo, tých študentov. Tak sme tu akorát na tej zastávke. On vlastne tu na tej zastávke do nich vletel. Na tejto zastávke autobusu. On vlastne išiel smerom ako keby, tuším, od Hoďovoho, odtiaľ od Hoďovo námestia smerom na most SMP. Je to strašne smutná udalosť. Pozrite sa, koľko je tu sviečok. Týko sa je tu takýto obrovský kríž. Je to fakt smutné. Pozrite sa, tam on išiel stade od Hoďovoho námestia a potom išiel smerom na most SMP a tu ich niekde. Proste, tu sa ešte kresby, to tuším, alebo čo. Pozri, tu sa dá tie kresby, ja neviem, či to nie je nic z tej nehody, alebo ako. Tu ľudia zapalujú sviečky. To bol tento most, to bol tento stĺp asi. Vidíš, tu pri tom stĺpe sa to asi stalo. Oni tu stáli. Tak položíme im sviečky. Tak položíme im sviečky a... A nech je to veľká prístraha pre všetkých. Tak. Nezodpovedných voličov. Tak kde? Jak môže niekto z 8 promilami sa dať za volant, ty kocu, no. Či s koľkýma? Však to je nenormálne. No natočím ťa, jak položíš, ty potom tam ja. No, môžeš ešte, ty voľačo sa vyjadriť. Tak ľudia, tak je to veľmi smutné, čo sa stalo. Nech je to pro naučenie pre všetkých ľudí, že nikde nie sme v bezpečí. Ani na chodníku. Nedá sa na to nič povedať, lebo je to fakt smutné a strašné. Ešte raz, úprimnú sústrasť rodine. Čest pamiatka. Máme tu ešte aj... to je proste zlé toto. Pozrite sa. Máte na rukách krv 5 ľudí. Tak sme donesli 5 hancov, 1, 2, 3, 4, 5, jeden zoberiem ja, takto, potom ešte dáme. Kde by sme ich tak položili, aby dajme ich sem. Lebo 5 u 5 bolo, tak tu dávam prvý, to je druhý, to je tretí a ešte zoberiem ešte tie dva. To bolo 5 obetí, tak dáme ich tam k sebe. No. Takto, svodla seba. To je fakt zlé. Ľudia, trošku začnite premýšľať. Začnite rozmýšľať nad svojím konaním. Podaktorilo, to je tak strašné. Hej, a toto nie je jediná nehoda, teraz zase ďalšie nehody, už médiá boli zverejnené. Ľudia, kam sa ponáhľate? Trošku budeme svetlo, asi takto skôr. Ľudia, kam sa ponáhľate? Trošku, tá jedna minúta vás nezabije, alebo ja neviem, trošku spomaliť treba tempo. Potom sa dejú takéto katastrofy. Ale tá pekná tá Panna Mária, že? Táto Panna Mária tu... Jednu svečku rozmýšľam, že tam sme odnesli. Wow, to je nádherná tá Panna Mária. Tam sme ju dali. Tu sa stala nehoda. Pretože... Však hej. Tu sa stala. Aj tam sú ďalšie kahance, tam pri strome, tam zase ďalšie. Celé toto miesto je sviečkami zaplnené. Tak ľudia, začnite premýšľať. Trošku niek podaktor je, lebo to je dačo strašného, potom sa deje takéto katastrofy. Ľudia prichádzajú o životu, pri toho.
Tak, tam dwa kratuczki w stóp. A my schodzimy jeszcze prejść. To wideo na zamyslenie, żeby troszkę ludzie ste zaczęli przemyślać o aktorii nad tym, co robicie. Hlavne tí nezodpovední vodiči. Tak ahojte a dávajte na seba. Tak, dávajte na seba pozor ľudia. Aby si nedopadli ako títo ľudia. Ach, smutné. Majte sa. Pa. Môžeš ešte do kamery zakývať. No to nie vedelo. Je mi smutno. Normálne je mi smutno. To je strašné. Úplne zbytočná nehoda. Úplne zbytočná nehoda, úplne zbytočné vyjasnuté mladé ľudské životy. Ale že úplne zbytočné. Máte sa, ľudia. Pak je mi zbytočné. Ešte dve kanance. Ešte dve kanance? Potom ti poviem prečo. No dobre. Tak, ideme. Pa, pa. Ahojte ešte raz. Pa, pa.